tak stretávame už tretíkrát. Dobrý deň. Ako som aj avizoval, pôjdeme aj už na tej prvej prednáške. Jedna z vecí, o ktorých budeme hovoriť, je architektúra softvéru a ako vlastne sa skladajú tie vzory. Ja som tak na tej prvej prednáške sa snažil všetko rýchlo urobiť nejaký prehľad, tak aby ste mali aj nejaký pocit, že čím sa všetkým môžete zaoberať. Nie každý sa musí zaoberať všetkým v tomto predmete, tak každý by mal ako nejakú predstavu mať o každej téme, ale ako potom v projekte sa hlbšie budete zaoberať určitým vlastne spôsobom práce so vzormi alebo určitými vzormi. A jedna z možností je aj ako vlastne skladať tú architektúru softvéru z návrhových vzorov. Vrátime sa aj k tomu príkladu, ktorý sme mali na tej prvej prednáške, ale skúsme takéto niečo. Prekvapil som, začal takmer na čas, takže čo to malo fungovať, skúsim zapol. Takže zamyslíme sa spoločne nad tým, že aké sú typické súčasti interaktívneho softvérového systému. V podstate interaktívne softwérové systémy hlavne ako aj hry sú interaktívne, ale také nejaké že pracovné veci, tak hovorím o informačných systémoch v najširšom slova zmysle, takže niečo sa tam spracúva, niečo sa eviduje a niečo vlastne je potrebné potom z toho dostať v nejakej forme, možno iné, než bolo zadané nejaké prehľady, zostavy alebo zistiť, že dopytovať sa na nejaké veci, zistiť, že ako sa veci majú, možno evidencia zamestnancov, to je možno je to aj ten ako systém skladového hospodárstva nejakého, ktorý sme mali, alebo čokoľvek iné, bankové informačné systémy, ktoré na jednej strane sú ako pre klientov banky, a na druhej strane ako banka, čo všetko robí s tým, tak to sú ešte ďalšie veci. Tak keby ste sa tak krátko poradili v dvojiciach, že čo by takýto systém mohol alebo mal pozostávať, ako čo sú hlavne, nie že teraz nechcem povedať komponenty, ako súčasti najširšieho slova zmysle, že čo potrebujete zabezpečiť. Takže už vidím, že niektorí sa začínajú radiť o tejto otázke, ako rozvíjať niečo, takže zamyslite sa a poviete mi, že čo si o tom myslíte. Keď sedíte ďaleko, bolo nejaké dosť tých voľných miest, takže tak sa priblížte kolegyni, kolegovi a pár slov prehoďte o tomto. Lepšie sa uvažuje, keď ako sú nejasnosti zase, ako ja vždy zabudám, že keď vám položím nám takéto niečo a nie je to jasné, že čo vlastne sa od vás očakáva, na čo sa myslieť, tak to je preto, v takom prípade sa spýtajte, že čo to je, čo tam nie je jasné, čo nie je jasné. Že je jasná úloha, ale máte otázku. Vyzerá, že nie sú otázky.
Áno. Ja viem spomínať, že prvý častičná tej terapie, čiže napríklad bavíme o tom internetovom marketingu, či len to komunikuje s tým užívateľom, alebo aj nie? Celkovo toho systému, že čo tam je? UI? User interface. Možno, že dokonca hovoríme niekedy, najčastejšie hovoríme GUI, hoci vo všeobecnosti to nemusí byť grafické použiteľské rozhranie. Takže to. Ďalej. Komunikácia s databázou. Ďalej. To je základná logika tej aplikácie. Základná logika. Vstupy. Niečo, čo zabezpečuje, aby prístup mali prístup, aby ten človek mal prístup len k tým veciam, ktoré máme. Poďme takto. To nejaké security. Zabezpečenie, také niečo ďalej, ďalší súčasný stav. Alebo spresnenie toho, čo tu som uviedol, alebo čo mi bolo povedané, ja neviem. Ja len zapisujem. Ešte niečo? Alebo druho máme. Tak začali sme grafickým používateľským rozhraním alebo používateľským rozhraním. Na čo nám je to grafické používateľské rozhranie? Zľahčiť prístup, ako aby sme mohli to. Prečo vlastne, máme databázu, mohli by sme robiť priamo z databázou a jaza. Robili ste niečo niekedy, akože nejaké aj tie relačné, že SQL, dopity nejaké a takéto? Ne, ale tak využívajú aj tam všeobecných. Takže je to náročné pre toho používateľa, takže tu máme akože nejaký model, nejaké entity, možno sa aj kreslili nejaké diagramy, že ako vlastne tie veci sú prepojené, tie entity, ktoré tam máme, že nejaký účet nejakého klienta a neviem, podrobnejšie údaje určite, alebo nejaké pôžičky a podobné veci. A my by sme mohli manipulovať týmto entitami priamo, ale je to náročné. A potom toto tu vlastne predstavuje túto databázu. A kde je miesto potom tej základnej logiky?
alebo aplikačnej logiky, niekedy sa tiež hovorí. Je tam niečo, akože potrebujeme spraviť tie operácie na programovacích, aby sme nemuseli stále ako, nemusí to byť iba tie dopyty, môže to byť dvomyselnejšie, alebo natiahneme veci do pamäte a potom tam nimi manipulujeme a potom ich vrátime naspäť do databázy. Takže v nejakom objektovej podobe. Takže tá aplikačná logika alebo základná logika aplikácie je niečo, čo predstavuje funkcionalitu, ale tá je tiež akože mohli by sme ako my, keby sme chceli ako programátori niečo spraviť, takže volať tie funkcie a tak ďalej, ale nad tým vlastne musí byť to grafické použiteľské rozhranie, že? A to grafické použiteľské rozhranie pozostáva z čoho? Nehovorím ešte, že dobre, tak základná logika, akože, ale aj tie vstupy, výstupy, neviem, či to nepatrí ako tiež, ako tak, aj to zabezpečenie, že môže sa zdať, že to je oddelené, ale to sú také ako ďalšie veci, ktoré s tým súvisia a sú naprogramované v tomto. Tá základná logika, samozrejme, že to je rozsiahla vec, to môže byť včlenené ešte viac, pretože máme nejakú základnú logiku, ktorá je aj toto, vlastne tieto údaje, ktoré tu máme, k tomu patria. Lebo to je tiež nejaký model údajov, či to nie je tiež ako súčasťou tej najširšom slova zmysle, ako niekedy sa to oddeľuje, že databáza, aplikačná logika nad tým, ale niečo medzi tým je tiež nejaké také nízkoúrovňové veci, ktoré sú nad tou databázou, alebo priamo v databáze, stored procedures a takéto veci. A potom nad tým máme niečo, čo je bližšie k tomu používateľovi, že ako vlastne napríklad urobiť operáciu vybratia peňazí z účtu. To už je taká používateľská funkcionalita. To by sme mohli tiež si všimnúť tuto v tej základnej logike. Ale to je príliš technické pre bežného používateľa, ktorý chce jednoducho to vidieť určitým spôsobom. A z čoho pozostáva potom GUI alebo UI? Typicky máme tam nejaké okna, že ako stále použijeme oknoidné systémy, ale ako môže to byť ako inak, keď je to mobilná aplikácia, tak nehovoríme o oknách, sú to nejaké obrazovky tej aplikácie, stránky niekedy vo webových aplikáciách. Ale čo to je vlastne? To je jedno okno, alebo to je nejaká obrazovka, aj tie prvky tam, ktoré sú, čo vám poskytujú? Možnosť interakcie, ale najprv, skôr ako interagujete, najprv informáciu a ju vidíte. Že? Takéto niečo to je tá situácia, ktorú máme. My vlastne máme celkovo toto tu celé, akože aj tá komunikácia s databázou, to je tiež akože vlastne v súvislosti s tou základnou logikou. Ako keby, že toto tu je super červená fixka. Takže takto nejako. To máme oddelené, že celý tento svet je príliš technický pre používateľa, ale to je ten náš model aplikácie celkovo. Aj s tými operáciami a so všetkým. Niekedy zjednodušene tomu hovoríme dáta alebo údaje, data,
tuto ako je znázornené a používateľ potrebuje s týmto pracovať, s týmito vecami manipulovať. A ako sme pochopili, alebo prišli k tomu spolu, že je to príliš náročné pre používateľa, potrebuje na to pohľady. V najširšom slova zmysle, ale pohľady, ktoré sú blízke k mentálnemu modelu používateľa. Takže k predstavám, ktoré ten používateľ má o tomto. No a teraz tých pohľadov môže byť viac a môžu byť zobrazované paralelne. Sú tam informácie, ako keď sa povie pohľad, tak to znie ako keby, že je to zobrazená informácia. A čo s tým? Ale tuto, ako ste povedali, že potrebujeme tú interakciu a ten pohľad zahrňa tú interakciu, možnosť interakcie. Takže vizualizácia, aj keď sa hovorí vo všeobecnosti, to je taký možno dômyselnejší výraz, alebo pojem pre označenie toho istého, tak vizualizácia, si robila nejakú vizualizáciu niečoho, tak pravdepodobne vyžadovalo to, že nejaké nastavenia, také veci, to je interakcia. Takže vizualizácia je alebo otočiť potom, že vizualizujeme niečo a potom môžeme otočiť, pozrieť z rôznych strán, niečo zmerať alebo proste zostaviť nejaké veci v tej. Hovoríme vizualizácia, ale ona je vlastne interaktívna vo svojej podstate a málo kedy nám stačí len niečo nám pozrieť. Takže aj tieto pohľady je potrebné aktualizovať a s nimi pracovať a vlastne aj súvisia tie pohľady, že v jednom niečo zmeníme, potom ostatné sa musia aktualizovať a tak ďalej. Na toto potrebujeme niečo, čo to zabezpečí, lebo riešime vlastne takýto konflikt protichodných síl. Systém potrebuje zodpovedať mentálnemu modelu používateľa, ale toto vyžaduje koordináciu viacerých pohľadov nad komplexnými údajmi. Potrebujeme niečo, čo to zabezpečí a volá sa to controller. To je to zostave model, view, controller. Takže toto je vlastne jeden z základných vzorov organizácie softwarových systémov. Niekedy sa hovorí, že to je také, teda ako presne programovo to vyzerá. Ukázal som vám Observer, ale toto vám neukážem len tak ľahko, lebo je to tam trochu viac. Ale keď vám niekto povie, že takto organizujete softwarový systém, tak viac menej viete, čo máte robiť. Že viete nemiešať pohľady a údaje. Lebo my sme mohli najskôr to ide tak, že táto aplikačná logika je narvaná do grafického použiteľského rozhrania. Že rovno v oknách máte a nejakých takto, že spracovanie údajov. Potom, keď treba zmeniť ako to na mobilnú aplikáciu alebo niečo iné, tak treba to odtiaľ vybrať ten kód a sledovať a tam sú potom závislosti, je to prepojené s týmto. Je to strašné. Takže keď to naprogramujete zvlášť, takže zvlášť máte ten model, zvlášť na tým vyvíjate pohľady, tak riešite značnú časť toho vzoru. A potom zistíte, že musíte nejak koordinovať tie pohľady, čo sa dá robiť rôzne. Niekedy je ten kontroler ako naozaj vyčlenený, že je ako nejaký jeden modul. Profesor Dobrojevič, ktorý mal prednášku v rámci nášho prvého cvičenia, vás usmerňoval k tomu, že to treba nejako vyčleniť vo webovej aplikácii a dokonca navrhoval, že rovno sa vyčlení to do nejakého adresára separátneho a tam to vidíte.
nie vždy je, ako závisí, v akom programovacom jazyku to robíte, nie vždy to je takto možné. Napríklad v Java, v tých rámcoch, ktoré sú na grafické použiteľské rozhranie, väčšinou a aj v niektorých iných programovacích jazykov, aj C# nakoniec, či teraz sú nejaké iné rámce, ktoré by to umožnili inak robiť, ale ten controller väčšinou býva zavestený blízko k tým pohľadom jednotlivým, súčastiam pohľadu. Že potrebujete proste aktualizovať a starať sa o nejakú tabuľku alebo niečo, nejaké textové pole a tam je potom zavesený nejaký listener, sa niekedy hovorí, alebo to je iné výrazy, ktorý ako čaká na nejakú udalosť, že niečo sa zmení tam, alebo nejaké kliknutie a neviem čo, a potom spraví, čo treba. A to, čo treba, väčšinou je vlastne, že niečo málo naprogramované, krátke a volanie základnej alebo aplikačnej logiky, ktoré je vyčlenené. Takže ten kontroler môže byť ako keby, že nie je tak ako dobre zachytiteľný, že zoberiete, že toto je kontroler, tak tu ho mám. Kde máte kontroler, tak tu je. Dobre, máte a vyčlenili ste kontroler. Ale nedá sa ako takto spraviť, ako že ukázať niekomu, že kde máte kontroler a on je distribuovaný. Ale chápeme ho ako koncept. Vieme, že ho máme, vieme, že tam je, len ten spôsob programovania, ktorý používame, toto nedovoľuje ako takto dobre modularizovať. Keby sme používali, povedzme, niečo, čo sa volá aspekto-orientované programovanie, tak možno dosiahneme to, že to máme naozaj sústredené moduloch, ktoré sa volajú aspekty, a naozaj, keď potrebujeme niečo tam vymeniť, je to jednoduchšie. To je za cenu nejakých iných vecí, ale hej. Takže Model View Controller, vzor, ktorý identifikoval Trygve Renskau, výhodou je, že sa to píše tak, ako sa číta, alebo to čítam zle. Trygve Renskau dávno pri práci v Xeroxe, Xerox Palo Alto Research Center bol ako známy, odkiaľ vlastne pochádzajú všetky veci, ktoré poznáme ako v interaktívnych softwarových systémoch, akože ovládanie myšov a okna a že je to takto interaktívne, tak oni to tam vymysleli. Steve Jobs to zobral odtiaľ, potom zrejme Bill Gates to zobral od Steva Jobsa, alebo proste, ale to boli dostupné veci, takže tam chodili ľudia, pozerali sa a ako boli to výskumné veci, potom oni odpozorovali. Takže nie je pravda, že Apple prišiel prvý s týmto a že Windows potom Windows to bolo kopírované, bolo to skôr ako ešte. No a Model View Controller bol vlastne ten vzor, ktorý Trygve Renskau, keď tam bol, tak to ako zistil, ako dokumentoval, že toto je základ tej architektúry. Potom neskôr ako v spolupráci s Koplinom a Bjornvik bol tento vzor, začal byť označovaný ako Model View Controller User. Menej často to nájdete v literatúre, tamto, skôr takto. A potom sú rôzne odrody tohto vzoru. Ako je to proste nejaké, ako presne, varianty ako. Ale začínajú vždy nejakým model view controller, neviem, také vymysly. Ako, môže to mať význam, samozrejme, že proste je to trochu iný, ako tá variantnosť vzorov je prítomná a netreba sa toho báť, treba to prijať ako proste v rôznych kontextoch, jednoducho sa rozvinú varianty. Ale dobre poznať aj ten nejaký základ a ten spočíva v tomto. Keď zoberiete, tak
Za tým to musí byť trochu viac, lebo to je komplexná vec, že ako teraz, keď máte model a pohľady, že ako model, keď sa zmení, tak musí nejak notifikovať tie pohľady, že? Lebo niečo sa môže ako automaticky odohrávať modely. Model možno má napojené nejaké senzory ako počítač a že nejaká teplota sa zisťuje a možno to nejaký meteorologický systém a automaticky sa niečo prepočítava, minimálne aj tá hodnota a model potrebuje, nie že potrebuje model, ale proste pohľady potrebujú to zobraziť. Ako to zabezpečíte? A tých pohľadov môže pribúdať ďalšie pohľady, že doprogramujete, lebo používate, chce toto, zistíte ďalšie požiadavky vznikajú. Model je stabilnejší väčšinou, zvlášť tieto údaje by mali byť pomerne stabilné a vychádzať zo znalostí, ktoré sú proste sa nahromadili v domene roky a roky a vieme, že ako vyzerá ten bankový systém, keď poznáme bankovníctvo, že čo v tom bankovníctve je. Bolo to známe dokonca aj dávno pred tým, ako vznikli počítače a informačné systémy a od toho sa to odvíja. Takže to je veľmi stabilná vec. Toto je potom tá základná logika, ktorá je bližšie k databáze, je ako tiež dosť stabilná a tuto v tej aplikačnej logike ako sídli niečo, čo sa volá prípady použitia, o tom tiež budeme hovoriť, že ktoré odzrkadľujú mentálny model používateľa a jeho očakávania a to je náchylné na zmenu. Takže otázka je, že čo tam spravíme? Poznáte niečo, čo by nám pomohlo, nejaký vzor? Model view. Viac tých pohľadov môžu pribúdať a majú byť notifikované, ale nechceme zahltiť model tým, že pozná každý pohľad a že každému musí povedať, že teraz niečo sa zmenilo, aktualizuj sa. Robili sme tak observer. Presne. Toto je POSA. Definícia, vrátime sa k nej ešte, ale observer, model view relationship. Takže z časti tie slajdy mám ako už takto v angličtine, dúfam, že to neprekáža. Rozmýšľal som, že či to preložiť alebo nie, ale to potrebujeme preložiť. The model plays the subject and the view plays observers. Takže ďalšia vec je, že potrebujeme zabezpečiť ten kontroler. A tam som ukazoval ďalší vzor, strategy. To bolo, že stratégie inicializácie hry, keď bol setup hry, že môže byť taký, môže byť taký a taký. A vždy je nejaký, takže ten kontext pozná, že aký je, že teda je nejaký setup a my dodáme objekt, ktorý ho reprezentuje. Presne takto sa zavesí nejaký taký ten listener, takzvaný na prvú pohľadu a zabezpečujú tieto veci. Zase o tomto vzore sme nehovorili, ale je aj vzor kompozit, ktorý zabezpečuje to, že vlastne celok, ja to mám vlastne takto. Observer máme, tak to sme si vlastne, neviem, či si potrebujeme pripomínať. To ste hrávo rozpoznali. Strategy je toto, niekedy sa volá policy. Nezobral som toto ako príklad, ale predstavte si, že toto je nejaké tlačidlo a tlačidlo má ako spracovať udalosť kliknutia a na kliknutie vlastne je udalosť, ktorá vlastne toto jej spracovanie je implementované ako nejaká konkrétna stratégia, ale môže to byť hoci ktorá stratégia, takže ten kontext, ten pohľad je zase schopný prijať
akúkoľvek stratégiu, keď dodržíme toto rozhradenie. Takže je to vzor strategy. Jeden z najčastejších vzorov, ako všade, kde máte zavesené nejaké veci, takto cez nejakú agregáciu a že môžu sa striedať ako odvodené od objekty, proste je to strategy. Takže toto je strategy a composite je veľmi zaujímavý vzor, že potrebujete mať ako veci, ktoré sa skladajú z iných vecí, takže takéto kompozitné veci, ale nakoniec to je nejaké atomické, leaf, ako leaf, smysl list, ako v tom strome, ako rozpracovania, je to ako list, ako na liste, keď máte list na strome, tak na ňom, ako v neho nerastie ďalšia vetva, nejaká halus, alebo vlastne nejaký ďalší list, alebo čokoľvek. List je koniec, ako v grafoch, keď sa hovorí, takže v tomto zmysle. Grafika stromov, ako druhú grafu. Takže leaf a composite. Ale my potrebujeme vlastne sa pozerať na obidve veci rovnakým spôsobom, ako že ich môžeme spracovať nejakom, že vypísať informácie o nich a tak ďalej. Môže to byť iba jedna operácia, môže to byť zoznam nejakých, ako množina operácií nad nimi a je to zabezpečené tak, že máme spoločné rozhranie. A potom vlastne ho dodržiava aj list, aj composite, pričom composite pozostáva z tých listov ďalších, ale nie iba z listov, môže aj z ďalších kompozitov pozostávať, prečo to obmedzovať. Takže toto tu, taký kosoštvorec, to je agregácia, takže pozostáva, obsahuje ďalšie komponenty. Takže všimnite si, že na jednu stranu máte, toto je v zásade, ako je to prosto povieme, dedenie. Je to realizácia rozhrania, ale v zásade ako je to, ako môže byť realizované, možno, že nemáte rozhranie vôbec v tom jazyku, ktorý používate. Takže dedenie a na druhej strane máte toto. Agregáciu, takže v opačnom smere. Toto, keď vidíte, tento vzťah, alebo si všimnete ako v programe, ale keď to nakreslíte, tak to vidíte takto priamo. A nemusí to byť úplne tak, to môže byť ešte cez nejaké ďalšie triedy, nemusí byť také jednoduché, ale v zásade, keď takýto uzavretý kruh vidíte, tak to je indícia silná, že tam je kompozit. A tie pohľady vlastne, ktoré máme, potrebujeme ako hniezďovať jeden do druhého, ako máme ako rôzne ovládacie prvky, máme okna a okno obsahuje ďalšie prvky. A potom, keď potrebujeme to celé aktualizovať a tak ďalej, tak prebehneme ako až po tie listy a podobné záležitosti. A jednoducho aj tie rámce, najčastejšie vy to neimplementujete priamo takto, že proste v zmysle grafického použiteľského rozhrania. Aj ten základ toho, že tam máte kontroler vôbec. Aj to tam je, takže na to sú vlastne vyvinuté už aj to zahrnuté v grafických rámcoch na zabezpečenie grafického použiteľského rozhrania. Takže, takto. Toto je iný spôsob nazerania na model view controller, že nebudeme to teraz rozoberať detailovo, ale keby ste pozreli od Bushmana, ako navrhuje, ako rozložiť teda model view controller, tak je tam publisher subscriber, ale môžem vám prezradiť, že to je ako observer. Možno taký všeobecnejší. Čo tam vidíme, čo môžeme rozpoznať? Composite. Nemáme celkom strategy, ale to je metóda alebo také niečo. Bridge. By možno mohlo byť. Takže potom view handler sa rozpadá ako view handler je vlastne toto view handler by bol strategy, lebo on vlastne tam je ďalší publisher subscriber a ďalšie a strategy. Takže toto zabezpečuje vlastne prepojenie s kontrolerom.
Je to také zložitejšie vnímanie rozloženia toho vzoru Model View Controller, tak čo je správne a možno, že ako ešte sú ďalšie varianty. Takže ten taký väčší, konceptuálnejší, ako hierarchický, ako nadrezený vzor sa dá potom ako keby rozkladať ďalej ako rôznymi spôsobmi, alebo zabezpečiť rôznymi spôsobmi. Podľa toho, že čo vlastne, čo vyžaduje kontext, čo z toho očakávate, takže koncept tam je, ale že aké prepracované to má byť, aj vzhľadom na ďalšie veci, ktoré majú prísť. Nemusí to byť vždy rovnaké, že máme takýto, že preto ťažko hovoriť, že to je dekompozícia, ale ako to označiť? Že keď máme ten veľký vzor Model View Controller, že my nemáme, že nie je to deterministické úplne, že presne takto sa to rozpadá. No, Model View Controller, tak viem presne, čo. Viem približne, určite tam nejaké veci musia byť ako na úrovni toho, že mám ako takto to strategy, čo ale možno niečo iné by sa dalo využiť ešte na prepojenie kontrolera pohľadu a observer, ako zase má svoje nejaké varianty a tak ďalej. Takže toto je dosť dôležité si uvedomiť, že pri vzoroch, že ako tá práca je taká, že máte indície nejaké, ale potom vlastne toľko je tých možností. Aj s tými ďalšími indíciami, ktoré máte. Takže nie je to nejaké prosté kopírovanie, nie je to niečo, čo máme zostavené v nejakom rámci a zoberieme rámec a máme tam všetko a musíme sa len starať. Vrátim sa k tomu. Tej definícii vzoru Model View Controller podľa Pattern Oriented Software Architecture, konkrétne 4. kniha. Tam Bushman a ďalší kolegovia povedali, že takéto niečo. User interfaces are prone to change requests. However, changes to the user interface must not affect an application's core functionality, takže nesmieme to tam tie pohľady a aplikačnú logiku miešať. A toto je, however, hrá rolu but. Toto isté ako but v tomto prípade. Takže identifikovali tie, ako určitým spôsobom trochu inak sformulovali tie protichodné síly aj oni. Takže niekedy všimnete si, že however, ako môže byť namiesto but alebo niečo. Ale pri tých Gang of Four vzoroch, ako ja som si teraz ešte pripomínal nejaké ďalšie, niekto spomenul na minulé, čo som mal s študentmi, alebo s vami som tu mal s niekým som hovoril, niekto mi spomínal state ako vzor. A som si uvedomil, že potom, keď som pozrel, že ako je opísaný a nejaké ďalšie ešte vzory, že tam oni na nás idú priamo s nejakým, že správte to takto a potom to takto funguje. Že? Ale prečo to mám robiť vôbec? Na čo mi to je? Ak nemám toto, tak to neviem. Prečo by som mal toto a ako celé to je ich riešenie? Že? Takže hľadajte za tým, ako, že čo je vlastne problém, že na čo sa to používa, čo riešite. Nech je to aj konkrétna, veľmi konkrétna vec ako pre vás, ako vo vašej aplikácii. Treba prepracovať ten katalóg a spraviť ste takýto pre všetkých. Toto som robil pre niektoré, ste ja. To, že vybrať tie konflikty. Nie sú tam samozrejme všetky tie detaily, ktoré nájdete potom v podrobnom opise, ale
máte základný záchytný bod. Takže model view controller, takže môžete, keď potrebujete koncipovať aplikáciu, začnete týmto a dostanete sa aj 5 až 10 ďalších vzorov hrávo, ako a ďalšie veci tam budú ešte určite, ktoré súvisia s rozpracovaním tej základnej alebo aplikačnej logiky. Teraz keď sa vrátime k tomu a pripomenieme si tento prípad, čo sme mali do skladového hospodárstva. Toto som vám vlastne ukazoval na prvej prednáške, že potrebný je generický systém, ktorý by vyhovoval veľkým kurierským službám a tak ďalej. A vyskytoval by sa uprostred množiny systémov, kde by všetko bolo samo o sebe distribuované, takže by bolo potrebné komunikovať na ďalku. To je nejaké východisko. A potom sme sa vlastne sústredili na túto časť tohto príbehu. Funkcionalita systému musí byť organizovaná do súvislých skupín, ktoré je možné vyvíjať a upravovať nezávisle. A pochopili sme, že to je ako vzor vrstvy, ktorý vlastne, keď ho takto, ja som zase prepracoval z toho, čo je Pattern Oriented Software Architecture, ako je to opísané, že vrstvy softwarového systému majú byť viazané a poskytnúť celkovú funkcionalitu, ale musia byť vyvíjane a mať možnosť rozvíjať nezávisle vlastným tempom. Usporiadať si vrstvy hierarchicky tak, aby každá závisla iba od nižších vrstiev. A mali sme to potom vlastne, malo to ako Bushman a kolegovia to uplatnili takto, že rozložili. A máme potom tam aj presentation layer, business process layer. Takže business logika, aplikačná logika, to sú tie veci. Business object layer, to je to, čo je bližšie k tej údajovej perspektíve. A potom je to nejak asi napojené na nejaké databázy alebo čo, ale infrastructure layer, persistence, je asi predstavujem databázu. A neviem, ako ja hádam, lebo nie je to moja schéma. Ale teraz to zase podrobný opis, aby sme si to pripomenuli. Takže väčšinou bez podrobného opisu ako nejakého diagramu ste dosť strátení ako v tom, čo to je. Ale keď vlastne prejdete to nejakom týme, tak začnete tomu rozumieť a potom, keď znovu sa pozriete na obrazok, tak nepotrebujete už ten opis a môžete rozvíjať ďalšie veci. To je výroda grafických modelov. Takže aj nejaké ďalšie podporné veci, login, akože aby sme vedeli, že čo sa pokazilo, keď sa niečo pokazí, SES layer, tak to sú potom už nejaké ďalšie systémy, na ktoré je to napojené, ale tak ako veľmi zaujímavé, že business process layer, presentation layer, že? Vidíme to ako vrstvy. Vrátime sa k tomu ešte, ale my sme potom sa zaoberali ako tým, že vlastne keď pozeráme sa na tie vrstvy, tak vidíme, že sú už porozkladané do nejakých ďalších vecí a v skutočnosti sú to pre nás domenové objekty. Takže príbeh pokračuje v tomto. A my vidíme tie domenové objekty ako celky, ktoré majú byť poprepájané, aby to fungovalo. Ale keby boli príliš prepojené, tak by sa strácili hranice medzi nimi a ťažko by sme s tým ako manipulovali, žili s tým, ako vyvíjali ďalej ten systém. Takže to je vlastne ten konflikt protichodných síl, ktoré snažíme riešiť ako vyčlenením tých domenových objektov. Keď povieme domenový objekt, tak môžeme si myslieť, že to je hneď akože vybavené, akože máme nejakú triedu a to zabezpečené. Ale často pozostávajú z viacerých tried tieto objekty. V skutočnosti. Niektoré sú také akože exponované a niektoré sú také pomocné. A ten príbeh potom pokračuje v tom, že vlastne takto to môže byť rozložené, že napríklad warehouse management,
flow control, že to nejak poprepájame, to nie je vyznačené presne, že ako to bolo prepájane, ale v skutočnosti je to pre nás dôležité toto, že máme jednu perspektívu, ktorá je, že potrebujeme mať to explicitné rozhranie, že povedať, že s týmto sa pracuje v tomto našom domenovom objekte, tento náš účet ako plánky, ako proste má takéto rozhranie. A nejaké ďalšie veci, ktoré tam sú, proste sú skryté. Tak môžeme to robiť, akože máme niekedy access modifiers, takzvané modifikátory prístupu, private, public, niekedy je protected, niekedy package access ako v Java, ako môžu byť aj rôzne, akože iné, ako inak ako C++ máte friend, concept friend operácií, alebo teda metód, funkcií vlastne, terminológií C++. No proste, keď to vyjadríme, tak nejak, akože, ak máme tie prostriedky, tak to takto zabezpečíme, keď nemáme, tak budeme musieť to nejak komunikovať, vysvetliť tým, že toto je to, čo je exponované a na toto sa nespoliehajte ďalšie. Ako nezabránime tomu, ani nemá význam brániť tomu, aby oni videli ten kód. Len aby si uvedomili, že ten kód sa môže zmeniť, aby sa na to nespoliehali, že môžu volať tie operácie. A s tým súvisí vlastne, prelína sa to prirodzene s zapozrenou implementáciou, že vlastne, už som to aj vysvetlil priamo pri tomto, že potrebujeme ten mechanizmus. Takže ruka v ruke idú explicitné rozhrania a zapozrená implementácia. A potom sme to mali ako, povedzme, že schematicky teraz, možno až také dôležité to nie je, ale v zásade to je nejaké nastavenie na management interface je exponovaný a týmto k tomu pristupujú a chránené tento objekt takto. Z nejaké rozhrania. Takže mali sme tú vertikálnu dekompozíciu alebo kompozíciu layers, domain, object, explicit interface a potom tú horizontálnu takú na rovnakej úrovni peer-to-peer alebo peer level, kde vlastne sme zistili, že vlastne to ide cez tieto roly. Explicit interface pozná tieto roly a encapsulated implementation pozná tiež rolu komponent, ako nemusí sa vždy takto volať, ale my vlastne skladáme tie roly, takže to je nejaká superpozícia týchto rolí, ktorou dosahujeme kompozíciu týchto vzorov. Takže ten istý prvok u nás v našom vzore hrá rolu aj jedného aj druhú. No, v našej implementácii hrá rolu z jedného vzoru a druhého vzoru. Čože hrá tie príslušné roly, to znamená, že poskytuje príslušnú funkcionalitu. Tým sa vlastne stáva takým rozsiahlejším a môže byť náročnejšie pochopiť, že čo je čo a že čo je na čo. Čo je vlastne potom, a môže sa prelinať potom aj s tou základnou logikou, ktorá tam je implementovaná, lebo toto je logika toho vzoru, takže aby sme mohli flexibilnejšie organizovať systém, tak pridávame veci, ale začíname sa v tom trochu strácať potom. Takže niečo za niečo. No a teraz, to sme v podstate mali na tej prvej prednáške, ale možno som teraz trochu podrobnejšie vysvetlil. Ale sústredíme sa teraz na business process layer, presentation layer. Čo tam ten vzťah, keď máme. V podstate tie vrstvy nemusia byť fyzicky na jednom stroji. Že?
Takže máme tu kopa takýchto nejakých aplikácií a možno toto keď neviem presne čo zabudol, čo myslieť to, ale rôzne aplikácie, ktoré pracujú s týmto v zásade s touto aplikačnou logikou. A tie môžu byť rôzne distribuované. Čo v takomto prípade potrebujeme hlavne zabezpečiť? Pre nás ako obyvateľov, ako vývojárskych obyvateľov tejto aplikácie alebo tohto systému, ktorý sa vyvíja. Aby sa nám tam príjemnejšie žilo. Predstavte si, že keby ste museli každú tú komunikáciu, to musí ísť cez sieť nejako. Chcete vedieť presne, akože ako sa to prepája, pripája a odpája, neviem čo. Mám dvere, tak ako mám tam kľúčku, ako tlačím, vyjdem, ako takto. To demonstruje kolega, presne takto. To je ešte spätná demonstrácia, že keď sa vráti, ak sa vráti. A teda ja nepotrebujem poznať mechanizmus tam, čo je ako vlastne toho zámku a ako pružiny a neviem čo. Nechcem to vedieť, vidieť, s tým pracovať. Že? Takže keď programujem to ako v jednom, akože lokálne, tak pre mňa je to jednoduché. A najvyššie by som to takto videl. Že vlastne niečo takéto. Máme nejakého brokera, sprostredkovateľa, ktorý zabezpečí vlastne prepojenie a my môžeme potom programovať veci ako toto je taká serverová časť, toto je klient časť, toto je potom tiež ako akýsi vzor, klient server, tak zoberieme. Ale v tomto momente hovoríme o zabezpečení toho prepojenia, tak je to cez nejakú množinu sprostredkovateľov, brokerov. Keď chcete kúpiť nejaké akcie alebo niečo, neviete, ako sa to robí presne, ale viete, že to chcete zabezpečiť, tak máte brokera na to. Finančnom svete, alebo nejaké iné finančné veci. Takže presne aj túto. Že nechceme vidieť tú zložitosť, chceme, aby to vyzeralo, ako keby sme programovali lokálne. A vlastne príbeh pokračuje, že treba prekonať túto rieku, ktorá sa nám objavila uprostred týchto vlastne zrazu našej stavby. Že? Alebo nejaký potok tečie tam ako, aby sme ho prekonali, tak máme vlastne návrhový vzor broker. Komplexná realizácia brokerov môže vyžadovať rozvrstenie ešte ďalšie. Takže to je ešte ďalšie uplatnenie vzoru layers v rámci brokera. Máme tieto vrstvy, tie sú ako, a potom ešte sa ďalej to dá vrstvy. Takže ten základný vzor, ako keby základná organizácia aplikácie, sa potom dá uplatniť aj niekde akože v lokálnejšom kontexte. To je ako také perfidné. Že ako keby ste zrazu, že robíte, akože urobili ste miestnosť a zrazu nej postavíte ďalšiu budovu. Zvrhlé ako pre stavebníctvo, ale pre vývoj softveru nie. Broker, keby sme ho sumarizovali, tak vlastne rieši konflikt týchto dvoch protichodných síl, že vzdialené komponenty v distribuovanom softwarovom systéme potrebujú komunikovať, ale toto je komplikované technickými námyslosťami. A rozriešenie je to, čo som povedal, že
zavede sa množina brokerov, ktoré toto skryjú a vyzerá tá vlastne komunikácia ako lokálna, ako tie volania. Ďalšie veci, že ako to zabezpečiť, remote procedure call a takéto záležitosti. A toto je konceptuálnejšie ako povedané, že čo ten broker je. No a potom, keď to máme takto, že rozpracované trochu, tak vidíme, že tu máme prezentačnú vrstvu, máme business process layer, máme broker, máme sieť, akože je to zabezpečené. A teraz prezentačná vrstva, prezentácia. Inak povedané vám niečo umožňuje vidieť, že? Prezentovať. Prezentuje sa, aby ste to videli. Je to pohľad, nie? Pohľad? To sa nepojde. Pohľad. A toto je v zásade model. Chýba nám ešte controller. Že? Uprostred zabezpečuje komunikáciu, koordináciu tých pohľadov. Takže nielen prenos tých udalostí, niekedy sa vlastne hovorí, že controller je len na prenos udalostí, ale aj koordináciu, zabezpečuje koordináciu tých pohľadov. Takže toto je akási distribuovaná implementácia vzoru modelových controller. Na vrstvách. A niekedy sa hovorí dokonca, že keď nájdete ako opis model view controller sa ako opisuje alebo vlastne charakterizuje ako architektúra, ako dokonca architektonický štýl, alebo ja neviem, ešte sú nejaké iné označenia, ale niekedy sa hovorí, že máme vrstvy, model, view controller. Možno, že tie prepojené potom medzi nimi trochu nie sú celkom súlade s tým, že niekedy sú výnimky a tom, že ako komunikujú tie vrstvy, ale v každom prípade, že toto konceptuálne vyzerá ako modelový controller. Máme, celá aplikácia je pre nás pohľad pre používateľa. Hoci ten pohľad bude obsahovať nejaké veci zrejme, nejaké z tej aplikačnej logiky tiež, že tam vnútri bude nejaký ďalší modelový controller. Že? A toto je také naozaj, že mám charakter modelu. Nie je to na to, aby niekto túto niečo videl a s tým pracoval priamo na používateľskej logiky. Takže keby ste takéto niečo robili, že nemusí takýto komplexný systém, tak je tam dosť zábavných vecí. Ako vyžaduje to, aby ste pozreli nejaké veci ako z tej minimálne z Pattern Software Architecture 4 a možno vidieť ďalšie vzory a odporúčam, aby ste pozreli túto knihu a postupne nejaký odkaz na relatívne voľne dostupnú kópiu knihy. V elektronickej forme, takže by ste mohli si pozrieť nejaké veci. Aj nejaké načítanie tejto prednášky sa musíme dobre pozrieť niekoľko vzorov ako z tej knihy podľa vlastného výberu a zvlášť to sa bude zaoberať projektovo týmto tak o to viac. Určite nepreštudujete všetko, ale tak proste vás to bude viesť a tam sú aj odkazy, že aký tento vzor, tak pozrieš tieto a to sa potom tam dá tieto vzory a tak ďalej. To, čo ja v tých jednoduchých opisoch vzorov vlastne vynechám, neviem, čo je na ten základ. Takže tak toto vyzerá. Model view controller, tam by sme ho nečakali.
A potom tá naša schéma už vyzerá takto, takže aj vy by ste potom mohli kresliť tú schému. Takže aj bez toho, keby ste pozreli v tej knihe Patterns of Software Architecture 4, tak by ste zistili, že tam sú tie hrany sú nejak tak označené, aby bolo jasnejšie, že čo to znamená, že to prepojenie. A toto je taká zjednodušená schéma, že abstraktnejšia. Takže ale mali sme layers a prepojenie z model view controller, domain object, a toto je akože na rovnaké úrovni. Čo je vlastne vyšší vzor? Layers alebo model view controller? Nie som si istý. Tak ako som to znázornil, to uplatnenie. A tiež niekde v hĺbke máme takto. A toto sa môže opakovať, lebo toto je pri každom tom domenovom objekte potrebujete zabezpečiť Basic Interface Encapsulated Implementation. Brokerov môže byť viac, takže uplatnenie vzoru neznamená, že raz bol uplatnený na jednom mieste a už nikdy viac, takže rôzne príležitosti vznikajú a máte viacnásobné uplatnenie toho istého vzoru. No a zhruba je to vlastne to, čo som chcel vám dnes priblížiť. Takže architektúru softvéru možno postaviť pomocou návrhových vzorov. Videli ste, že ako to zhruba vyzerá. Toto je veľmi zjednodušené vysvetlenie, ako keď je to rozsiahla architektúra, tak tam sú ako desiatky, viac ako vlastne stovky inštancií musia byť tých vzorov. Nie každú musíte vystihnúť zase, lebo akože možno, že potom už sa nebudete nejak ako proste každým detailom zaoberať, hoci by ste možno mohli, nebolo by to niekedy zle, ale ako keď premyslíte si tu ako ten základ tej architektúry a ešte nemusíte ani nič programovať, tak tie vzory vám pomáhajú, aby ste volili ako určité stratégie, ktoré boli uplatnené, fungujú, robia ten systém živým v zmysle, že dá sa potom s ním pracovať, rozširovať a tak ďalej. Takže definitívne ako to má význam. Uvidíme ešte budem hovoriť trochu viac o distribuovanej architektúre softveru. A uvidíte, že vlastne tie vzory nám umožňujú ako pochopiť lepšie tie technologické záležitosti. Lebo možno by niekto povedal, že načo teda, že máme už to v nejakých rámcoch implementované a zoberiem akože nejaký messaging, ako vzor, messaging. Posielanie správ medzi distribuovaných komponentov. Mám rámce na to, na čo teda mám pozerať nejaký vzor. A tých spôsobov, ako to zabezpečiť, je veľa. A tie rámce umožňujú robiť to rôznymi spôsobmi. Ako si to vybrať, čo je pre vás je, čo nie je v danom kontexte. Musíte si uvedomiť konceptuálne, že čo to je, a až potom sa môžete zodpovedne rozhodnúť, že čo z toho, čo už máte ako predpripravené, implementované, čo použiť. Nakoniec každé programovanie je zostavovanie z jestvujúcich vecí. Ako my hovoríme, že keď povieme, ako sa volá compiler po slovensky. Compiler. Kompilátor, ale ešte slovenskejší je označenie. Čo robí kompilátor? Prekladá a volá sa aj prekladač. A predmety, ktoré sa venovali kompilátorom, sa akože najčastejšie volajú prekladače a preklad programovacích jazykov a také niečo. Ale anglický výraz je kompilácia. Takže ten preklad a kompilácia neznamená preklad, že? Čo znamená kompilácia?
Zbieranie, zostavovanie, také niečo, že zostavíte si vlastnú kompiláciu hudobnú, že zoberete z rôznych albumov pesničky a zostavíte si vlastnú kompiláciu napríklad, alebo nejaké svoje také, že proste vydané kompilácie, že ako kompilácie, zostavovanie a prečo sa volá to zostavovanie? Pretože vlastne ten kompilátor zostavuje na základe toho, čo vy napíšete ten program, sú už z predpripravených prvkov ten program. Že? Tam sú nejaké veci, ktoré ako samozrejme musia sa lopnúť podľa toho, čo potrebujeme, ale sú to nejaké ako strojové príkazy, ktoré sú už predpripravené a keď máte nejakú slučku, tak proste je to jasné, že tam to musí byť, ako to má byť organizované, že musí byť akože zase žiaľ, je tam go-to, ktoré tak veľmi nenávidíme pri tom procedurálnom programovaní a potom skryté, akože keď sa to preloží, a aby to fungovalo. Takže vracame sa k tej architektúre, že s dverami a dvere fungujú, ako vidíme naďalej. Takže vlastne my vlastne zostavujeme veci z toho, čo máme, aj tak, aj keď robíme s tými vzormi, zostavujeme z veci, ktoré máme k dispozícii. To nie je to problém, len ako ich pochopiť všetky. Tak tie vzory nám dávajú možnosť ako to na také vyššej úrovni zvládnuť proste a zodpovednejšie potom vyberať, robiť rozhodnutia. Nestratiť sa tých technologických záležitostí. A potom mnohé tieto rámce akože proste robia to isté a akože vidíme, že potom to je vlastne tá rozhodujeme sa, môžeme sa vlastne radiť v zmysle terminológií vzorov. A celkový národ softwarového systému je riadený hlavne hierarchickou dekompozíciou vzorov, kompozíciou, lebo modelový kontroler môže byť ako, môžeme ho vnímať, že to observer strategy, composite, prípadne ešte niečo, alebo ten zložitejší variant od Bushmana, alebo možno ešte niečo iné. Takže nie je celom daná presne dekompozícia, ale ako ten vzor potrebujeme presnejšie vyjadriť. Ako neznamená, že tá dekompozícia je vždy daná zo samotného toho vyššie postaveného vzoru. Ale potom je veselšia vec, že máme kompozíciu vzorov na rovnakej úrovni, ktorá je založená na superpozícii rody vzorov. A to môže byť niekde v hĺbke, ale môže byť aj na najvyššej úrovni. Hlavné architektonické vzory môžu tiež byť skladané ako vzory na rovnakej úrovni. Takže toto by bolo na dnešnú prednášku. Máme ešte chvíľku, sa mi zdá, času na otázky k prednáške. To by som uprednostnil. Takže čokoľvek, ak niečo bolo nejasné a nejaký detail, môžeme sa vrátiť k tomu. Sú nejaké otázky? Preto na začiatku ja vám kladiem otázku vždy, aby potom neboli otázky na konci prednášky. A čokoľvek iné. Ak ste nejak prestali chápať niečo, čo sa týka akože organizácie predmetu a tak, ako proste podmienky absolvovania, čokoľvek. Takéto organizačné povahy. Áno? Ja myslím, že ten projekt, na ktorom budeme robiť, viete nám ukázať nejaký vzorový projekt, ktorý už na to by to mohlo vyzerať? Nie. Odpoveď?
Nemám vzorové projekty, pretože vlastne tento predmet v takejto forme ako prvky toho, čo ukazujem, som vyučoval v rôznych predmetoch veľa rokov. Ale samotný projekt takéhoto charakteru, možno by som aj mal nejaké dokonca z inej univerzity, ale nie je to celkom toho, bolo to zamerané potom na architektúru softveru a nemuseli tam byť úplne vzory a tak, ako mohli byť ako v nejakých prípadoch. Len bolo by to kontraproduktívne a vyhýbal som sa tomu aj keď som prednášal tie predmety takto, z ktorých toto vychádza. Pretože potom začnete myslieť, že a to takto má byť usporiadané. Takže je toľko rôznych možností, že ako môžu vyzerať vaše projekty a že ja veľa z nich ja momentálne by som si nedokázal predstaviť, že a stále by to bolo dobre. A chcem vlastne vám dať tú slobodu, aby ste to vytvárali bez toho, aby ste sa museli prizerať, že takto vyzerá ten projekt. Takže, či by ste sa chceli, čo vás oslovuje? Takže to je prvá otázka. Čo vás oslovuje z týchto tém, alebo ako proste, ktoré tu zatiaľ boli na budúce? Som vyčlenil prednášku, že bola venovaná ľuďom, takže porozprávam sa ešte na cvičení o tom, že s tým zámerom, že kedy ho budete nakoniec odovzdávať. Takže svoje vzory organizácie ľudí, to som indikoval na tej prvej prednáške, ale podrobnejšie budem hovoriť na tej ďalšej. A tým by boli pokryté vlastne všetky viac menej témy ako nejakej miere. Takže čo vás oslovuje z toho? No, som ešte na tým rozmýšľal. Inklinujete k programovaniu? Programujete bežne? Áno. Keď ste videli, neviem, observer visitora tak, ako vás to nejak zaujalo, že ako to je tam, ako to presne funguje, tak? Nejako áno. Povedzme. Ako, ja teraz nehovorím, že teraz zapamätal som si, že vy ste povedali, že to sa musí držať. Tak napríklad toto je ten spôsob rozhodovania, že tak akože dá sa mi, že akože toto je bolo zaujímavé ten kód, akože ako presne sú implementované tie návrhové vzory. A teraz ja robím robíte nejaké aplikácie, alebo máte niečo také, že čo by ste mohli, alebo videli ste nejakú aplikáciu, ktorú by ste mohli rozvinúť ďalej. Sú voľne dostupné aplikácie, kód akože kopu a že doplniť niečo. A potom pozriete, že mohol by tam byť možno ten observer, ale ešte tam sú nejaké ďalšie, prelistujem tie Angle 4 vzory, sú tam tie webové sídla, čo som vám poskytol odkazy, je kniha, akože keby ste chceli ten pôvodný text a ďalšie nejaké opisy, ktoré možno nájdete. Nájdete nejaký zaujímavý link, tak sa podielte so mnou o ten link a nájdete, že neviem, že iný vzor tam ešte nejaký by mohol byť iný a niekoľko takýchto vzorov uplatníte a potom na niekoľkých stranách vysvetlíte, čo ste vlastne spravili a prečo. A nepotrebujete vzorový projekt. A odovzdáte mi ten kód, odovzdáte mi to, čo ste napísali, správu. A predtým, ako to ešte odovzdáte, tak budete mať možnosť a povinnosť zároveň, ale radšej sa chápem, môžete prezentovať, čo ste spravili. Pomáha to? Trochu. Môže to byť, že tú aplikáciu, ktorú sme robili len k tomu projektu? Môže to byť iba pre tento predmet? Môže byť, že menší program? Menšieho rozsahu môže byť. Napríklad, ako ja som začal s tými, neukázalo sa len tie začiatky tej hry s opravnými víťazmi, ale to akože to som robil pre účely predmetu objektov orientované programovanie, ktorý som prednášal veľmi dlho, ale neprednášal som to vždy tak a potom zistil, že vlastne možno, že lepšie ísť s tými príkladmi nejakými a vlastne tie nejaké Java kedysi bola z začiatok strašne jednoduchý jazyk. A
A potom začali pribúdať veci a rozrastalo sa každý rok niečo ďalšie. A teraz, keď vy prídete s plnohodnotným kódom Java, ktorý akože je technicky na úrovni, tak človek na to pozrie, až čo to je. Ale ja chcem vysvetliť, že tam sú nejaké objekty, tam sú nejaké triedy, je tam nejaké dedenie a je tam nejaký polymorfizmus. Nepotrebujem teraz neriešiť ani private, protected a public, aký je presne rozdiel medzi nimi, a už vôbec nie vnútorné triedy a skadejaké také prvosti, ktoré tam sú, ešte ďalšie. A ešte vôbec, aby to bolo graficky použiteľské rozhranie. Tak som ukázal jednoduchý kód, že správame si toho rytiera, správame si toho obra a oni nejako bojujú a tam je nejaká metóda a tam to naprogramujeme takto, tak vlastne máme ten polymorfizmus a on nám umožní, aby sme to nikdy už nemuseli meniť, čokoľvek ďalej rozvíjame. A potom cez 5 prednášok, keď prídeme a stále som to nemusel zmeniť tú základnú slučku. Takže aj vy môžete takto si zobrať taký nejaký menší takú jednoduchšiu situáciu a rozvíjať ju ďalej. Takže to, čo vy poviete v tom zámere, je len náznak ako toho, že týmto sa idem zaoberať. A že sa to rozvinie ďalej, až že pribudú tam kopa ďalších vecí, to je normálne a žiaduce. Pomáha? Je tam niečo nejasné? Všetko je nejasné. Pýtali ste spýtať? Nie, to bolo len vystieranie, lebo už dlho sedíte, takže ešte niečo? Ja by som sa chcel opýtať, či máme voľný, ak budeme dokumentovať, čo sme nejakom pošlete vzory, či to je prezentácia, forma, V čom to budete písať? Píšte v čom chcete. Ja vlastne dokumentovať, že ako sme použili ten vzor a aký problém sme s ním vyriešili. Áno. Čo vlastne ste spravili? Samozrejme je to ako taký text, ktorý má mať nejaký úvod a má mať nejaký záver. Akože nie, že nahádzané nejaké len ako poznámky. Takže aby to niekto so záujmom mohol si prečítať. Aj keby nevidel tú vašu aplikáciu a tak, ale vystihnete tú dramatickosť tých situácií, ktoré ste mali a že tam to bolo treba, toto riešiť tento vzor preto a preto a vysvetlíte ho, uvediete ho. Možno, že dokonca uvediete ho tak, ako nie je uvedený priamo v literatúre, pretože ste si uvedomili, že ten vzor rieši tento konflikt protichodných síl. A vy to dokonca aj uvediete. Možno nie pre každý to spravíte, ale pre niektorých, a dokonca možno, že aj nebolo jasné, že ako riešiť tento problém a že čo tam spraviť, ale potom po dlhom hľadaní som pochopil, že vlastne to rieši tento vzor, len v literatúre bol uvedený tak, že nebolo zrejme, že rieši presne tento konflikt protichodných síl. A teraz, ako keď som si to uvedomil, tak by som sa s vami o to môžem sa o to s vami podeliť, že v tejto správe. Tak to je ďalší ešte prínos a veľmi zaujímavá vec. Takže prečo to chcem, je, aby ste vlastne začali pracovať s tou literatúrou o vzoroch. Niečo spravili vlastné a to stiahne do toho, vy nenaučíte sa všetky vzory, takže ja som mal nejak kolegu na tej predstavení som pracovali ešte dávnejšie, to bolo trochu, ktorý potom, keď prednášal na architektúru softveru, tak to bolo založené dosť, akože aj tie ušvanové vzory tam boli, ešte nejaké ďalšie. Skúška bola, že dlhý, strašne nejaký papier vytlačený, že tam akože taký vzor, že schému napísať rýchlo, neviem koľko, 10, 20 vzorov na skúške, či koľko. Tak to nie je. To nechceme. Že oni sa museli naučiť proste, ale reprodukuje ako študent tú schému, ale ja otázne, či je rozumiem. Nakreslil. Možno, že ju odpíše, možno proste si ju zapamätal. Ale to je také povrchné zapamätanie. Ja chcem, aby ste pocítili tú radosť z tej práce so vzormi. A to je celé. A teraz možno, že
že ak nič iné nie je, že radosť z prestávky, možno o niečo dlhšie, nie? Či končím skôr, alebo nie? Tak 45 by som mal mať čas, tak výborne. Takže tak aspoň, že vraciam, ako som sobral nejaký čas predtým, tak vraciam tých 10 minút. Keby niekto ešte mal nejakú otázku, zastavte sa, inak sa vidíme zajtra.